Ahojte, ahoj, dobré ráno. Krásne, dobré ráno. No, Kika, v posledných dňoch novinárčina začína byť ťažkým a nebezpečným povolaním. A ty pri svojich reportážach si nieraz naozaj na tenkom ľade. Ako to celé na teba vplýva teraz? Ja musím povedať, že naozaj to, čo sa deje, tak ľudsky to nesiem veľmi ťažko. Stále v podstate rozmýšľam nad tým, čo sa udialo, čo musia prežívať rodičia Jana a Martiny. Čiže jediné, čo môžem povedať, je úprimná sústrasť. A čo sa týka ako novinárka, je to strašné, kam sme sa my ako Slovensko dostali, čo sa u nás naozaj stalo. Ja mám pocit, že sme späť v 90. rokoch. A na druhej strane som veľmi vďačná ľuďom, lebo toto nie je len o novinároch, toto je o celom Slovensku a o ľuďoch, ako by sme práve teraz mali nejak tak spoločne potlačiť za tú spravodlivosť. Tak ono, na jednej strane, áno, zdá sa, že Slovensko bolo rozdelené istým spôsobom minulý týždeň, ale na druhej strane mám pocit, že aj sa spojilo veľa ľudí dohromady. Kika, ty ako novinárka, redaktorka, ty si už čelila výhražkám rôznym. Ako to prosím ťa vnímaš? Ja tu mám rozdelené tie výhražky na určité kategórie. Pokiaľ sú to vlastne také tie výhražky, ktoré zažívam úplne bežne na ulici, kedy naháňame, dajme tomu nejaké zlodejské gengy, alebo sa bavíme o obchodovaní s ľuďmi, tak tam je úplne bežné, keď niekoho naháňam, že ten človek ťa začne biť, začne mlátiť do kamery, začne sa ti nejako vyhražať. To sú tie výhražky, ktoré ja viem vo väčšine prípadov, že by teda skončili nejakým priestupkom. Je to v podstate reakcia na akciu, ktorú my vykonáme. A potom začínajú byť horšie výhražky, kedy už sa bavíme o tom, že sú tam aj nejaké zbrane, teda konkrétne napríklad, keď sa začne strieľať. A v týchto prípadoch, keď po nás strieľali, keď sme teda riešili nelegálne psie zápasy, vtedy už políciu volám a musím teda povedať, že bolo tam aj vznesené obvinenie tomuto páchateľovi, tomuto mužovi. Čiže je to rozdiel. Ale čo by som veľmi rada povedala, tak ja začínam mať pocit, že tí naši kriminálnici začínajú byť oveľa viacej vynaliezavejší a oni veľmi dobre poznajú zákon a oni vedia, ako sa v tom zákone ti vyhrážať. Aby to bolo ešte v príklad, norme. Príklad, hej, rozprávaš sa, áno, bávíš sa s človekom, kedy vieme napríklad, že áno, prizná sa mi, že chodil na nelegálne zápasy, smeje sa ti do tváre, no a čo? Lebo vie, že je tam 10 rokov premlčacia doba a potom ti ešte poviem mimochodom, že počúvaj moja, ale dávaj si ty pozor, lebo ja mám zbrojný preukaz a vieš, a ty prídeš s tým kameramanom a čo ak si ja tú kameru pomýlim so zbraňou a ja budem sebe obrane strieľať? Čo by sa stalo? Keby som zavolala policajtov, tak zase on iba to myslel ako dobre mienenú radu. Čiže takto to reálne funguje, takto sa to reálne deje. A ešte čo by som ja rada povedala, že začína mať naozaj pocit, že sa tie útoky a výhražky na novinárov, aspoň z mojej osobnej skúsenosti, začínajú stupňovať. Dva týždne predtým, čo sa stalo v podstate Jankovi, tak tiež som si vypočula viacero varovaní, hovorím varovaní, nie výhražok, kde mi bolo z rôznych prostredí povedané, že Kikuš, keď narazíš na veľkú rybu, tak zmizneš. Kto ťa zastrelí, alebo zmizneš. Len ti chceme dať vedieť, že na Slovensku to stále takto je. Dobre, a potom sa udialo toto, čo sa udialo. A toto, čo tebe povedia, keď ti povedia, a ty pôjdeš na políciu s tým, že máš obavy o svoj život a chceš policajnú ochranu alebo niečo, uspela by si? Ja som to neurobila, že by som išla na políciu s tým, že by som chcela vlastne policajnú ochranu. Ako náhle sa strieľalo, tak musím povedať, že tí policajti prišli a sa to riešilo. Čiže treba to tiež rozdeľovať. Sú prípady, kedy aj na mňa teda chytali sa, ukazovali zbrane, chceš mať problém a skončilo to priestupkom a kriminálnici sa ti smejú ďalej do tváre. Sú prípady, kedy sa to dá vyriešiť. Ako náhle ja budem mať pocit, že potrebujem nejakú ochranu, lebo naozaj na niečo veľké narazím, poviem to tak, prvé, čo urobím, pôjdem za vedením televízie, nie na políciu. Mám na to svoje dôvody. Asi to poznáme z praxe, ako to funguje. A Kika, počas tej svojej činnosti novinárskej, kedy si sa skutočne bála? Asi na Ukrajine, keď sme boli vlastne v prvej vojnovej línii a vtedy si spomínam na jednu takú noc, lebo som tam chodila sama vlastne s takouto jednotkou, vždy sme boli niekoľko dní u nejakej jednotky a my sme v noci boli vlastne na obliadke také dediny, kde to bolo úplne vyľudnené, lebo všetci tí ľudia buď teda zomreli, alebo odtiaľ utiekli a mne tí vojaci ukazujú, že kde sa strieľalo, čo sa dialo a my sme omylom počas tej noci vbehli do nejakého teritoria, kde sme nemali a ktoré už v podstate riešila iná jednotka. A vtedy viem, že iba začali
kričať, že rýchlo dajte dole svetlo z tej kamery a ocitla som sa chlapom, ktorí mierili samopalom. Ja som nevedela teda rozprávať, komunikovali oni a vysvetlovali, že my nie sme nepriateľ, len sme proste prišli niekam, kam sme nemali. A vtedy som vedela, že ide o sekundy. Vtedy som vedela, že sa mi rozbuchalo srdce a si tak hovoríš, Pane Bože, je to teraz na tebe, lebo to sú také okamhy, kedy nemôžeš nič viac urobiť. Aký je tvoj názor, a teraz sa pýtam len čisto na tvoj ľudský a novinársky názor na to, že to, o čom si hovorila teraz a dialo sa to počas vojnového obdobia na Ukrajine, v inom štáte, v podstate sa deje teraz u nás na Slovensku. Na Ukrajine sa to deje do dnešného dňa. To, čo sa u nás deje na Slovensku, ja som z toho veľmi smutná. Ako ja musím povedať naozaj, že som niekoľko noci nespala, že nad tým stále rozmýšľam. A čo sa týka ako novinárky, tak ja si myslím, že budem hovoriť za aj ostatných novinárov, že budeme bojovať. Vo mne sa práve ešte niečo tak viac zlomilo, že budem bojovať a viac budem ukazovať tú realitu. Ešte viac budem ukazovať tú realitu, ako je na Slovensku. Lebo veľa ľudí mi hovorí, že robím prácu, ktorú by mala robiť polícia. Áno. Ale pokiaľ si ju nerobí polícia, tak vo veľa prípadoch tí novinári zastupujú tú políciu. A pokiaľ mi zavolajú, že kikuž vyhrážajú sa nám zlodejky, deje sa toto a toto, a polícia s tým nič nerobí a ja tam prídem a to natočím a to uvidím a sa vyhrážajú aj mne, tak to budem ukazovať ďalej. Dovtedy, pokiaľ tá polícia, prokuratúra alebo súdy sa nespamätajú a nezačne to u nás na Slovensku fungovať tak, ako to má. Trošku prísnejšie a razantnejšie možno, lebo videli sme nejeden osobný útok na teba počas toho, ako natáčaš reportáže. To je taká bežná realita, lebo vždy tí kriminálnici vedia, že ty, keď ich chytíš, tak oni vedia, že ja teda budem chcieť aj trestnoprávnu zodpovednosť. Ty medzi novinármi funguješ. Bojíte sa viac od toho momentu, čo sme sa dozvedeli, čo sa stalo Jankovi? Ja nedokážem hovoriť za iných novinárov. Pre mňa ľudský, že si uvedomujem, že to je realita, že sa to môže stať. Ale zase hovorím, pre mňa je tá práca poslaním. Toto nie sú veci, ktoré ty môžeš robiť kvôli peniazom. Toto ani zďaleka o tom nie je. Čiže vo mne sa práve prebudilo to, že budem, možno začínam tvrdšie hovoriť. Áno, budem hovoriť tvrdšie a pravdivejšie. Po tom, čo sa stalo, budeme viacej bojovať, lebo musíme bojovať za spravodlivosť a veriť v dobro spoločne. A ešte posledná vec, deje sa na Slovensku veľmi veľa zlých vecí. Ale ja verím, že proti každému jednému zlu môžeme bojovať iba dobrými ľuďmi. A ja ďakujem, že na Slovensku ich máme veľa. Stále sa nájdu. Kikuš, ďakujeme veľmi pekne. Držíme ti samozrejme palce. A dávaj pozor na seba hlavne. Áno, áno. A prinášaj naďalej veľmi zaujímavé reportáže. Ďakujeme krásne.